Dobré ráno. Ďakujem. Ktorý by nám mal čosi povedať o našich politikoch, o politických stranách? A o tom, koľko nám klamú. O tom, koľko nám klamú, pretože pred 2 rokmi vznikol taký zaujímavý, tuto u susedov v Brne, zaujímavý projekt, kde sa monitorujú výroky politikov v rôznych diskusných reláciách a potom sa to porovnáva, že či sa aj uskutočnili tie veci, o ktorých rozprávajú, či je to pravda, alebo nie je to pravda. Áno, Demagog.sk, ktorý funguje pod záštitou Inštitútu pre dobre správanú spoločnosť, pravidelne upozorňuje na opakujúce sa nepravdivé tvrdenia v diskusných reláciách. Ako príklad môžem povedať, Robert Fico 7-krát za pár mesiacov spomenul nepravdivé tvrdenie o najvyššom hospodárskom raste v čase odozdávania jeho vlády. Na druhej strane aj SDK už 4-krát za krátku dobu zveličovalo pokles nezamestnanosti počas 2 Dzurindových vlád. Demagog.sk na to upozorňoval pravidelne. Bohužiaľ, žiaden z moderátorov diskusných relácií si nevšimol toto opakované, povedzme to, klamstvo alebo nepravdu. A pričom jeden z cieľov Demagoga je robiť prácu za moderátorov aj za novinárov a ponúkať im našu databázu výrokov, naše analýzy, tak, aby dokázali lepšie reagovať. To, čo môže byť zaujímavé, môže byť porovnanie českých a slovenských politikov. No. Demagog.sk má mladšieho brata, ktorý vznikol tou istou iniciatívou Mateja Hrušku a Ondreja Lundnera, Demagog.cz. Na základe našich databáz spoločných sme porovnávali pravdivosť výrokov slovenských a českých politikov. Vyšiel zaujímavý výsledok. Tento duel alebo tento súboj prehrali naši politici. Naši to prehrali? Českí politici hovoria v priemere o 10% krát alebo percent pravdu častejšie, čo je zaujímavý výsledok pre negatívny výsledok. Áno, že Češi klamú viac? Neviem. Áno, môže to byť nastavené spoločnosťou, pretože sa boja až tak veľmi klamať alebo nehovoriť pravdu tí českí politici, alebo silou moderátora, ktorý otázka Václava Moravec je silný moderátor, ktorý dokáže rozoznať opakovanú nepravdu a podobne. Keď rozprávame o tom strachu, nemáte vy strach, keď takto rozoberáte a analyzujete známe politické tváre, že tie politické tváre sa vám ozvú, že vám budú sa vyhrážať nejakými žalobami? Nie, určite nie. My dokonca veľmi radi prijímame kritiku z ich strany. A už ste mali? Áno, určite. My nemáme monopol na úplnú pravdu. My sme neisková dobrovoľnícka organizácia, ktorá pracuje s malými zdrojmi a preto my si nenarokujeme absolútnu pravdu. Ak sa nám ozve nejaký politik s tým, že nie je spokojný s našim overením, tak my nemáme problému to opäť argumentovať aj v prípade, že sa my mýlime, dokážeme si priznať pravdu. A ako zisťujete vlastne to, či je to, čo ten politik povedal, pravda alebo nie? Kde to overujete? Ako som povedal v predchádzajúcom stupe, my čerpame z verejne dostupných zdrojov, pretože inšie ani nemáme k dispozícii. A ten proces overovania prebieha vlastne v 3 fázach. Prvý analytik, ako som ja, overuje výrok na základe verejne dostupných zdrojov. Ďalšia kontrola je kontrola mojej práce je expertom, ktorý ma skontroluje a ešte pred uverejnením, publikovaním nášho výroku ešte nezávislý expert ešte overí nás. Čiže trojitá kontrola, ktorá má zabezpečiť minimálne faktické nedostatky z našej strany. Dá sa povedať tak nejak definitívne, že ktorý z našich politikov je teda najväčší klamár? Nedám. Ako som povedal, politici nehovoria pravdu, alebo ich výroky majú faktické nedostatky a to je naprieč politickým spektrom. Nedá sa povedať, že jeden nehovorí pravdu a druhý hovorí úplne. Keď sme hovorili o tom strachu a nebol niekto taký, kto sa videl na tej vašej stránke a zavolal vám alebo ozval sa vám, že ďakujem, vychádzam z toho veľmi pozitívne? To nie. Predpokladám, že väčšina politikov číta našu stránku alebo naše výroky, naše analýzy, ale veľmi sa k tomu nepriznávajú, že ju čítajú. Párkrát sa nám stalo, že nám nejaký politik reagoval na že nám napísal, že nie je spokojný s našim výrokom. My to vítame a sme radi, že nás sledujú a ja by som aj vyzval občanov, aby nás sledovali a tiež by som vyzval mladých ľudí, ktorých zaujíma politické dianie, aby prišli k nám, my hľadáme šikovných ľudí a poďte sa všetci pozrieť na prsty
politikov spolu s nami. To nás Dobre. všetko veľmi zaujíma všetkých. Matúš, tak tešíme sa. Bodaj by sa vám neozývali právnici týchto politikov. Držíme palce. Necháme ti Ďakujem zatiaľ za jahody. pochutiť. Áno. Krásny deň, maj sa pekne. Dobrú chuť. A Janka Holková je pripravená. A už ťažko maká. Keď to zvládol Kenka, tak ja tiež. A môžem ťa pochváliť dnes? Dnes si veľmi dobre oblečená, Jani. Prepáčte, nedalo mi, musela som sa ozvať. Dnes má Janka dobrý výstrih.